OK, takže ideme, kamo. Dobre, poďme. Potom poďme pozrieť nejakých hráčov, ktorí dali Mastera. Lebo ma to zaujíma. Kamo, poď. No, dobrý. To musím uznať. No, ty kokos, dobrý. Dobre. Takže Rare. Super, OK. Dobre, takže teraz sme pozrieť tých lokálov. Lokál, nie. Máme lokál. A to bude. Kamo, hao. Čo ti šíbe? Skibidi hao. Kamo, hao. Ty kokos, hao, čau. Čau, ty kokos. Hao. Však to je jeden z YouTube. Ty kokos. Ty kokos. A jak si ho dám za frienda. Kamo, hao. Yes.